Logiko je inovačný vzdelávací systém s možnosťou vlastnej kontroly a následnej opravy pri plnení zábavných úloh. Logiko je preložené do desiatok jazykov a poznajú ho deti v niekoľkých desiatkách krajín sveta. Získalo medzinárodné ocenenia za inovatívnosť, kreativitu a metodiku v oblasti vzdelávania. Logiko Primo je didaktická pomôcka pre deti vo veku od 3 do 6 rokov. Je využívaná v materských školách, v 0. ročníkoch základnej školy, vrátane špeciálnych škôl a školských zariadení. Logiko Primo je vhodné na individuálnu i skupinovú výučbu. Logiko Primo vstúpilo na slovenský trh od júna 2009 prostredníctvom firmy ProSolutions. Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky zaradilo Logiko Primo do zoznamu odporúčaných učebných pomôcok pre materské školy. Cieľom Logiko Primo je kombinovať učenie spolu s hrou, naučiť deti vzdelávať sa spontánne, rozvíjať koncentráciu, pozornosť, trpezlivosť, logické myslenie a motivovať deti k hľadaniu riešení. Didaktická pomôcka Logiko Primo sa skladá z 2 častí, plastového rámika a súboru 16 kariet. Rámik je odolný, hygienický, bez voľných dielcov, úplne bezpečný aj pre najmenšie deti. Jeho neoddeliteľnou súčasťou je 6 farebných gombíkov. Po vložení karty do rámiku sa farebné gombíky priraďujú k správnej odpovedi. Prečo využívame Logiko Primo v materských školách? Logiko Primo rozvíja jemnú motoriku, rôzne typy pamäti, vedomosti, slovnú zásobu, motiváciu, analytické myslenie, zmyslové vnímanie, postreh, logické myslenie, kreatívnosť, divergentné myslenie, koncentráciu, pozornosť, orientáciu v priestore, poznanie číselného radu a množstva. Logiko Primo podporuje aktívne zapájanie sa, samostatnosť detí, nezávislosť, súťaživosť, skupinovú a individuálnu výučbu, sebadôveru dieťaťa, predstavivosť, záujem o učenie, učenie sa návykom, trpezlivosť, verbálnu komunikáciu. Využívanie didaktickej pomôcky Logiko Primo v materskej škole. V zahraničí má didaktická pomôcka Logiko Primo už svoje stabilné miesto, ktoré si postupne buduje i v slovenských materských školách. V súčasnosti využívame v materskej škole 21 súborov Logiko Primo. Jednotlivé tituly od spoločnosti ProSolutions sa vďaka flexibilite učiteľiek v našej materskej škole stali súčasťou výchovno-vzdelávacej činnosti v 5 bežných triedách s celodennou výchovou a vzdelávaním a v jednej triede pre deti so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami, v ktorej poskytujeme poldennú výchovu a vzdelávanie. V materskej škole úspešne začleňujeme do výchovno-vzdelávacej činnosti nasledovné súbory. Čimo v materskej škole, farby a tvary, malujeme, tvoríme a staviame s Mackom, počítaj a porovnávaj, na Gazdovskom dvore, takto sa obliekame, hry na koncentráciu, všetko, čo mám vedieť, logické hry, nakupovanie je zábava, povolania, ročné obdobia, hry na rozvoj reči, najkrajšie rozprávky, lesné zvieratá, environmentálna výchova, dopravná výchova, ľudské telo, žijeme zdravo, Slovensko krížom krážom a vesmír. Jednotlivé súbory kariet Logiko Primo sú veľkým prínosom pri realizovaní výchovno-vzdelávacej činnosti v materskej škole. Svojím širokým obsahovým zameraním na rôzne témy ponúkajú učiteľke veľa možností na realizovanie efektívnej výchovno-vzdelávacej činnosti v každej organizačnej forme denného poriadku. Zároveň má táto inovatívna didaktická pomôcka výrazný vplyv na všestranný rozvoj osobnosti dieťaťa predškolského veku. Stupňujúca sa náročnosť 16 kariet súboru je jedným z viacerých prínosov tejto učebnej pomôcky. Karty dieťaťu predkladáme tak,
aby spĺňali základné didaktické postupy. Pri výbere kariet dodržiavame zásady postupnosti a primeranosti. Z hľadiska náročnosti začíname s jednoduchšími kartami. Náročnosť úlohy označuje číslo v pravom hornom rohu karty. Z hľadiska skúsenosti vyberáme známejšie pojmy a postupne prechádzame k menej známym až k neznámym. Významný prínos pre záverečnú časť edukačnej činnosti vidíme v možnosti overovania si správnosti riešenia samotným dieťaťom po splnení úlohy. Ide o autokorektívnu pomôcku, to znamená, že ide o pomôcku, ktorá spolu s učebnou úlohou obsahuje v sebe priamu spätnú väzbu, je postavená na princípe autokorektívnej spätnej väzbe. Táto pomôcka ponúka veľmi špecifický a cenný zdroj rozvíjanie autoregulácie v učení sa dieťaťa a taktiež v rozvíjania schopnosti jeho reálneho sebahodnotenia. Aké sú didaktické možnosti rozvíjania osobnosti dieťaťa v materskej škole? Deti môžu s pomôckou pracovať individuálne i skupinovo. Individualizované úlohy učiteľka prispôsobuje cielene na základe aktuálnej a určenia najbližšej zóny rozvoja dieťaťa. Dieťa sa učí bez vnímania vonkajšieho hodnotenia, spoliehať sa na vlastné sily pri riešení úlohy a učí sa pocitu, že chyba sa dá napraviť a z chyby sa dá poučiť. Pri individuálnych úlohách postupne deti pracujú s tou istou pomôckou, ale každý samostatne. Počas skupinových úloh deti pracujú s autokorektívnou pomôckou v skupinkách, pričom spoločne o riešení diskutujú. Výsledok a riešenie je spoločnou prácou skupinky detí. Autokorektívne karty môže učiteľka v materskej škole využiť ako nástroj pre úvodné, priebežné a výstupné diagnostikovanie dieťaťa. Je nástrojom rozvíjajúcim aj hodnotiacim. Výber organizačnej formy denného poriadku na realizovanie edukačnej aktivity s využitím didaktickej pomôcky Logico Primo je na samotnej učiteľke. Deti sa môžu s Logico Primo hrať počas dopoludňajších aj odpoludňajších hier a hrových činností. Je veľkým prínosom nielen pre učiteľa, ale aj pre dieťa, a to bez ohľadu na jeho vek. S použitím autokorektívnej pomôcky Logico Primo sú rozvíjane u dieťaťa kompetencie osobnostné, sociálne, komunikatívne, kognitívne, učebné, informačné. Vedieť úspešne riadiť seba samého je dôležitou schopnosťou každého človeka, nie je mu daná, ale dá sa trénovať už od útleho veku dieťaťa, teda od materskej školy. K súborom Logico Primo sú spracované karty kompetencií, ktoré majú informatívny charakter. Jednotlivé karty ponúkajú možnosti rozvíjania aj iných, ako v prehľade uvedených kompetencií. Súbor karty kompetencií s edukačnými činnosťami je veľkým prínosom pre pedagogickú prax učiteľiek materských škôl.